Čaute, vítam od ďalšieho videa, nového videa. Dneska to bude trošku iný typ videa, ako obvykle. Tým, že ideme do Šuran, neviem ako sa to vyslovuje, skloňuje, preskloňuje, nadskloňuje. No, takže dneska vám ukážem, ako vyzerá taký bežný deň, keď ideme do Šuran. O nejakých 16-17 minút nám ide vlak. Adam je tam vpredu a nečaká, a už čaká nás, lebo mu niečo padlo. Takže ukážem vám dneska, ako to vyzerá, keď ideme do Šuran, ukážem vám, alebo teda ja vám ukážem, jak to prebieha, jak to tam vyzerá. Je to super. A vidíme sa asi na stanici, ak nás auto, alebo ak nás ne vlak. Tu je Mr. Cigi. Nechcem, je to iba spoluobčan, nechcem ho urážať. To doprava, presne tak, lok Šurany. No dobre, nebudem to zdržovať a vidíme sa na stanici. Dobrý ranný večerný deň, today we gonna in Šurany going. Ideme do Šuran akurát, počúvam piosánky, za chvíľku príde revízna kontrola, nám to zebrať lístky a ja neviem ani kde mám lístky. A neviem si sa jazdiť, nakoľko som 4 mesiace na bicykli nejazdil. Súhlasím, presne tak. Duslo šaľa, momentálne sa nachádzame v Trnovci nad Váhom a ešte máme takých 20 minút asi 15, lebo meškáme, lebo sme išli 5 km v hodine a mali by sme za 4 minúty byť v Šuranoch, len sme, že neviem, úplne v piči, proste Šuranoch by zap. Čau. No tak sme v Šuranoch, už vidíte nádherné makerové auto, dosť po piči, ale to makerové, idem ticho. Sme v Šuranoch. Ideme jazdiť, je tu už aj tento mister odborník. Skús niečo povedať. Niečo povedať, jak to bude počuť? No ale ten tam pade, pásmek. Momentálne vám ukážem môj prvý pokus backflipu po asi roku, tým, že backflipy absolútne nerobím, robím len 3/6 a samé iné kombinácie, len ne backflipy. Takže pozrite si môj prvý backflip, možno tak pol roku alebo roku, neviem, je to dosť dlhá doba a neviem, no proste pozerajte. Backflip 180. Ja som chcel spraviť flare rovno, ale... A to by si mohol, už si bol blízko. No, toto bol môj prvý backflip po roku, ľudia, a spravil som flare, ale... Lebo ja som letel a ja sa prikrčím, nech sa rotujem a ja som zrazu vyšiel do boku. Kámo, ja som to vieš, koľko nerobil a ja som to vedel. Tak, dobre. No, vidíte, ja som išiel flip po roku asi. Aj som ho dal, len som spravil flare, áno, držím ti bicykel. A počul som, že Nikolás ide flip. To je kopať. Nice! Trinové komba, ja neviem čo dneska je, ja neviem, nemám slov. Proste topka, akože dal som dneska 3-6 bar do X-upu, 3-6 bar do toboganu a 3-6 double bar. No, asi tak. Minule, naposledy, keď som to robil, tak som si pri tom, no vidíte, nádherne som si rozval úplne prst, úplne.
Ale tak som to dal. Som za to rád. Skoro natvrdo, takže ešte vám budem dávať ďalšie updaty. Ty tam, no, môžeš, počkaj. Dám, Ja? Dobrý deň, teda dobrý večer už. Aktuálne 18.51 mi... Ukáž to lepšie. Je 18.51 Dobre, no. a 19.04 dám vlak, sme momentálne v Šuranoch a ideme akurátne do Menkov. Teda ideme ešte vlakom Urbinom, meška nám ten pičenie debil 5 minút a ozveme sa vám na hlavnej stanici bratislavských drop Záhreb, Split a Komár, no uvidíme možno. Buď nás vypne vo vlaku a zajebu nás dajú nás do depa, alebo uvidíme. Ale tak som... To nebol náš vlak. Leo Expressy, tak oni majú launch control. Karol